Vstávam o 5:00, vstanem, klasika hygiena najprv, potom cvičím, potom otužujem, potom raňajkujem, pri raňajkovaní čítam alebo počúvam správy a potom na terase s knížkou pijem kávičku. Čiže potrebujem také 2 hodiny aspoň ráno, mám rád predtým, ako odídem z bytu. Nebola tam ambícia schudnúť, ale skôr spravidelniť príjem jedla. Keďže mám nabitý program, tak sa veľmi nemám čas sústrediť na to, že čo a kedy budem jesť, a potom sa mi stávalo, že som zabudal jesť a miesto obedu som rovno večeral a takto z easy diet je mňa úplne postarané. Absolútne, že maximálne, lebo som sa mohol naplno sústrediť na tréningy. Lebo predtým zo začiatku, prvé 2-3 týždne trénovania sme museli furt zastaviť tréning a ísť vyriešiť, čo ideme jesť, objednať to a podobne. A takto potom, keď sme vstúpili do spolupráce s Easy Diet, tak sa to úplne zjednodušilo, že sme mali plné sústredenie na tréning, prišlo nám jedlo, my sme sa iba najedli a rovno sme pokračovali ďalej v tréningu, takže veľká pomoc. A ja som keď neznášal všetku zeleninu. A teraz som vegetarián, teda paskatarián. Ale kedysi som vôbec nemal rád zeleninu ani nič zdravé, ja som jedol všetko iba sladké. Ja som tak vyzeral v detstve. Dobre sa najesť a sedieť na kavičke s knihou. Stráviť takú polhodinku prostred dňa, že to mi veľmi dobre robí. Ja mám knihu 1 hodinu v aute, 1 v batohu a 1 doma, aby na každom mieste, kde sa zjavím, tak aby som si mohol teda oddychnúť. Mne to najlepšie robí, že sa vypnem a iba si čítam. Chaoticky a bolo to vidno aj na mojom tele, že som vlastne síce cvičil, ale bol som zavodnený a nemal som úplne vyváženú stravu. To znamená, že som akože niekedy vedel aj 2-3 dní za sebou jesť úplne to isté, lebo mi to chutilo, alebo som to mal predvarené doma. Čiže nestravoval som sa, že zle, ale chaoticky. Nepravidelné a skôr podľa chute a teda sa stávalo, že som priveľa tukov, napríklad viac ako bielkovín zjedol a podobne. A Easy Diet mi teda hodne upravila akože režim a dosť ma aj odvodnilo. Čiže aj to cvičenie má oveľa väčší efekt potom. Asi čo by som si najviac odnesol je tá pravidelnosť. Tým, že tam príde 5 porcií, tak medzi každou sú také 3 hodinky pauza, 3-4, podľa toho, ako sa to spomeniem, že mám jesť. A tá pravidelnosť, tým, že to 5 jedál denne, nie 8 alebo 2, tak tá pravidelnosť podľa mňa hrozne pomáha tomu telu lepšie fungovať. Čiže určite pravidelnosť. Asi poke, lebo brinzové halušky ma dosť utlmujú. A mám ich ešte spojené aj s tým, že brinzové halušky znam väčšinou vždy, až keď sa vrátim po dlhej ceste zo zahraničia. To je také slovenské.